Obetovanie. Hlboko sa ti klaniam, večný oče, a korím sa tvojej prítomnosti. Obetujem ti v Ježišových najsvetejších ranách všetky svoje dnešné činy, každý tlkot svojho srdca, každé slovo, myšlienku a cit, a obetujem ti ich pokryté jeho drahou krvou, slzami a bolestiami najsvetejšej Panny Márie a na úmysly jej najsvetejšieho srdca. Obetujem ti ich ako mnohé úkony poklony, lásky, chvály, uzmierenia, odčinenia, poďakovania. Obetujem ti ich, aby prišlo kráľovstvo Ježišovho srdca, aby sa šírila úcta k jeho svätému utrpeniu a bolestiam najsvätejšej Márie, za triumf svätej cirkvi, za mnohých a svätých kňazov, za posvetenie rodiny, za záchranu nevinných, za obrátenie hriešnikov, za spásu umierajúcich, za úľavu svätých duší v očistci, za všetkých mojich blízkych, živých i zosnulých, najsvätejšia a nepoškvrnená Panna Mária, obetuj neustále za mňa rany svojho božského syna a vypros mi milosť, aby som mu v tento deň verne slúžila. Amen.